okami pravdy. Ešte počkáme na overenie výsledkov SMS hlasovania od Irenky Bošanskej. druhá cena. V tomto prípade by si ju odniesol Miško Termix. Miško, keď všetko vyhráš, tak budeš buď druhý alebo prvý od dnešného večera. Takže táto cena možno bude pre teba, ale možno aj nejak nezaváhaš. A to je knižka od Arkady Najdič, Čaba Balok a Sebastian Mádze, Most Stunning Victories 2016. Takže parádna záležitosť, dámy a páni. Je tu knižočka najfamóznejších víťazstiev za rok 2016. Stano, čo na to hovoríš? Je to pre teba motivujúce? Je to knižočka. Je to knižočka. Veľmi pekne spracovaná, je tam obrázková ilustrácia, alebo neviem, jak to mám nazvať. Takže ja to len takto prelistujem v rýchlosti. Je to síce po anglicky, ale zase to je také dva v jednom, nie? Že tí hráči si to aj na angličtinu si vycibria aj... No záleží, koľko je tam textu. Možno tam je viacero skôr tej notácie ako nejakého anglického textu. Hej, síce takže... no, že to sú také... Nebude tam je, ale bude tam N. Je, áno, to už si dneska dáme na to pozor. Aj, takže hej. Knižka, druhé miesto, dámy a páni, prvé miesto knižka a kľúčenka, či pero a kľúčenka, druhé miesto knižka, ale nie len knižka, ale tiež keď pôjdete podpisovať zmluvy, tak tu je pre vás tiež jedno tiché perečko. Takže môžete ísť na to, môžete podpisovať o 106.